Takže dočkal sa už aj Seat a jeho priaznivci. Seat bola posledná koncernová značka koncernu VW, ktorá neponúkala SUVčko. Toto je prvé SUV od Seatu a s touto Atecou sa Seat vlastne rozbehol do ďalšej modelovej ofenzívy, pretože budúci rok by mal prísť menší crossover na báze Ibizy, dokonca v priebehu nejakých 2 rokov výhľadovo by malo prísť veľké 7-miestne SUV od Seatu. S príchodom posledného Leona prišla aj taká nová dizajnová stratégia Seatu. Ostré hrany, veľmi agresívne. Toto ostalo všetko zachované aj pri novom Seate Ateca. Predná maska, lichobežníková, naozaj je taký agresívny výraz. Tieto svetlomety sú známe, to je jak na Leone. Samozrejme, keďže je to SUVčko, tak Ateca je oplastovaná vpredu, boky blatníkov, podbehy, takže naozaj vyzerá veľmi dobre. Rozmerovo je nová Ateca na tej istej úrovni, ako bol Tiguan predchádzajúcej generácie, do dĺžky 4363 mm. Samozrejme, nový Tiguan už je o niečo väčší, to si koncern nepustí, že naozaj ten Volkswagen musí byť najväčší. Svetlá výška 178 mm, to sú také štandardné hodnoty týchto mestských SUVčiek. Aj zozadu je Ateca typickým Seatom so svojimi hranami, aj keď niekomu zadné svetla môžu pripomínať niektoré iné koncernové modely. V najvyššej výbave Excellence je samozrejmosťou už elektrické otváranie 5 dverí pod kopnutím. Takže šup, ide to. Základný objem batožinového priestoru pri dvojkolke je veľmi slušných 510 litrov. Štvorkolka má trošku menší batožinový priestor, 485 litrov, ale aj tak je to hodnota, do ktorej sa na dovolenku určite pobalíte. A zadné dvere sa dajú zatvárať a otvárať tak, ako sme povedali, elektricky, alebo aj podkopnutím ich zase vieme zavrieť. A aká je Ateca vo vnútri? Keď sa posadíte dozadu, tak máte trošku pocit, že Ateca klame telom, pretože napriek kompaktným vonkajším rozmerom tu vnútri v interiéri na zadných sedadlách je mimoriadny priestor. Naozaj vo všetkých smeroch, hlava, ramena, na kolena. Tu sa môžete pokojne posadiť, aj keď má šofér, vodič výšku viac ako 190 cm. Skutočne za toto veľkú pochvalu, ale poďme sa pozrieť, ako to vyzerá za volantom. Tu za volantom to nie je iné, naozaj dostatok priestoru. Pre Ateca takisto platí heslo v jednoduchosti je krása. Je to funkčné, žiadne zbytočné dizajnové výstrelky nezmyselné. Všetko je po ruke, dokonca táto stredová konzola je mierne natočená na šoféra, takže centrálny dotykový displej máte veľmi rýchlo po ruke, ale aj všetky ovládače, ktoré potrebujete bežne a veľmi často. Keď nastúpite do Ateca večer, keď je tma, rozbliká sa štartovacie tlačidlo v rytme srdca, alebo polička na nabíjanie telefónu, bezdrôtové, len sa to takto sem vopcha, telefón sa dobíja, dokonca vás auto vie upozorniť na to, aby ste si ten telefón tu nezabudli, keď vystupujete. O maximálnu bezpečnosť sa v Ateca starajú systémy, ktoré v tejto triede aut zatiaľ nevidíme často, ale aj kvalitné sedadlá s vysokým bočným vedením. Ateca využíva jak benzínové, tak dieselové motory. Základný benzínový motor, trošku neuveriteľný, ale 1-litrový trojvalec s výkonom 85 kW. Ďalším benzínovým motorom je 1,4-litrový benzín TSI s výkonom až 110 kW. S týmto benzínovým motorom z 1.4 môžete mať aj pohon 4x4. Diesle sú v ponuke 2, základný 1,6-litrový s výkonom 85 kW, alebo 2-liter v dvoch výkonových verziách 110 alebo 140 kW. Pri základnom nie je možné mať štvorkolku, tá je možná len s 2-litrovými dieslami. Musím povedať, že aj keď Ateca prichádza ako jedno z posledných mestských SUV, ale viac menej vychytala všetky muchy, toto auto funguje naozaj skvelé.